Inteligentné nositeľné zariadenia sa stávajú trendom dnešnej doby a ponúkajú rôzne užitočné funkcie. Jedným z takýchto zariadení je aj inteligentný náramok Prestigio 90PH CPED Healthcare Smart, ktorý si prináša aj funkcie krokomera, čiže zaznamenáva vašu vykonanú fyzickú aktivitu v reálnom čase. Moderné balenie zariadenia pozostáva z niekoľkých častí. Najskôr sú to návody pre prácu s náramkom. Potom aj samotný náramok. A k tomu ešte náhradný diel remienka. Na prvý pohľad zaujme náramok svojim moderným dizajnom, vďaka ktorému je vhodný aj na každodenné nosenie. Náramku kráľuje prehľadný OLED displej, ukrytý v tmavomodrom ochrannom kryte, pričom remienok je vyrobený zo silikónu a je čiernej farby. Pohodlie pri nosení zaručí aj nízka hmotnosť náramku, váži len 21 gramov. Vďaka tomu si na neho používateľ rýchlo privykne a prestane vnímať, že ho vôbec má na ruke. Tento štýlový náramok ocenia najmä ľudia, ktorí vyznávajú zdravý životný štýl a aktívne sa venujú športovaniu. Náramok Prestigio Healthcare Smart tak sleduje prejdenú alebo zabehnutú vzdialenosť, počet krokov, ponúkne používateľovi informácie o počte spálených kalórií a samozrejme zobrazuje čas ako bežné hodinky. Informácie o vykonaných aktivitách sa prenášajú v reálnom čase a zaznamenávajú sa priamo do používateľovho smartfónu alebo tabletu. Náramok komunikuje s mobilnými zariadeniami prostredníctvom prenosovej technológie Bluetooth vo verzii 4.0. Ak sa synchronizácia z nejakého dôvodu nepodarí, netreba vešať hlavu dole. Náramok Prestigio Healthcare Smart si s tým hravo poradí. Má totiž výsledky uložené v internej pamäti a tie sa nahrajú do aplikácie aj neskôr pri ďalšom spojení. Ani o výdrž batérie sa netreba strachovať. Náramok má totiž v sebe vstavanú lítium-polymérovú batériu, ktorá ponúka dlhú výdrž pri vykonávaní fyzických aktivít. Na jedno nabitie tak náramok vydrží fungovať až 7 dní. Okrem toho je odolný voči vode a prachu. Svoj výkon môže neskôr používateľ sledovať a analyzovať v prehľadnej aplikácii Family Health Compass, ktorá je bezplatne dostupná pre mobilné zariadenia, ktoré sú vybavené operačným systémom iOS alebo Android vo verzii 4.3 a vyššej. Aplikácia ponúka rôzne farebné grafy a tabuľky s informáciami, ktoré môžu pomôcť pri zlepšovaní výkonu. Používateľ tak môže porovnávať výkon z predchádzajúcich dní, nastaviť si svoj osobný cieľ a sledovať jeho progres. Spracované výsledky sa dajú vytlačiť, poslať mailom, alebo sa o ne môže používateľ podeliť so svojou rodinou, priateľmi či doktorom prostredníctvom sociálnych sietí. Fit náramok Prestigio Healthcare Smart sa tak môže stať vašim užitočným a štýlovým pomocníkom pri udržiavaní zdravého životného štýlu. Stačí si ho nasadiť a spraviť prvý krok.